OK, takže čaute, vítam vás v tejto novej sérii, ktorá sa bude venovať mimozemskej civilizácii, UFO a UAP. Od malička ma fascinuje táto tematika a to, že nie sme na tejto planete alebo vo vesmíre sami, už asi všetci dobre vieme. Samozrejme, keď nám to povedia hlavné mainstreamové médiá, ktorým všetci veríme. A tento rok 2026 režisér Steven Spielberg natočil veľmi dobrý film Deň odhalenia. Určite vám to odporúčam si pozrieť, ak vás táto tematika zaujíma. A v neposlednom rade, čo je najdôležitejšie, americký prezident Trump odhalil spisy vo forme PDF, hej, a videí na stránke, ktorú nechávam v popise. Je to voľne dostupné, môžete si ju všetci pozrieť. A tieto dokumenty a videá odhalujú anomálie, ktoré sa dejú na oblohe, či už bežnými ľuďmi, alebo armádou Spojených štátov. A v tomto videjku som si pre vás pripravil odhalenie 4 mimozemských rás. Nedávno sa na televízii Fox News objavil filmár a výskumník UFO Dan Farah. Hovoril o svojom dokumente The Age of Disclosure a o tvrdeniach bývalých pracovníkov amerických tajných služieb. Podľa nich mala americká vláda počas mnohých rokov získavať trosky havarovaných UFO. Niektorých dokonca tvrdia, že sa našli aj pozostatky bytostí, ktoré sa v týchto objektoch nachádzali. Zaujímavé je, že podľa týchto tvrdení nejde len o jeden druh mimozemšťanov, hovorí sa až o 4 rôznych typoch. Prvým sú Grey, teda šedí, sú to najznámejší mimozemšťania z filmov a príbehov o UFO. Majú sivú pokožku, veľké hlavy a veľké čierne oči. Druhým typom sú Nordic, tí vraj vyzerajú veľmi podobne ako ľudia, opisujú sa ako vysoký blond a fyzicky atraktívni humanoidi. Tretím druhom sú insektoidi, nazývaní aj mentidi, mentis. Pripomínajú hmyz a najmä modlivku a podľa niektorých svedectiev sú veľmi inteligentní. Posledným typom sú reptiliáni, tí sú opisovaní ako humanoidné bytosti s plazími črtami a šupinatou kožou. Takže tu to máte, už aj normálne mainstreamové médiá, globálne ako je CNN alebo Fox News, začínajú rozprávať o tejto tematiky, čo pred 10-20 rokmi to bola úplne veľké tabu a takýmto ľuďom ako som ja nazývali konšpirátori. No ale začína sa zisťovať, že už keď mainstreamové médiá o tomto rozprávajú, tak 100% to bude pravda, pretože všetci veria mainstreamovým médiám, prezidentovi a politikom. A samozrejme chcem povedať, že toto bude globalizované. To sa deje momentálne v Amerike, ale toto bude globalizované. Celý svet sa o tomto dozvie, že nie sme sami. Existujú rôzne druhy typy mimozemských civilizácií. Ako sú dobrí ľudia, tak existujú aj zlí ľudia samozrejme a to môžeme praktikovať aj mimozemským civilizáciám. Ako sú dobrí mimozemšťania, tak sú aj zlí mimozemšťania samozrejme. A v ďalších videjkách sa budem baviť o Lyranoch, Andromedánoch, Arturianoch a určite v neposlednom rade aj Plejadianoch. Budem rozprávať o ich histórii, ako vyzerajú samozrejme a chcem, aby ste všetci vedeli, že berte to ako konšpiračnú teóriu, o čom budem rozprávať, takú konšpiráciu, ako keď hovorím o chemtrails a geoinžinierstve. Takže ešte raz, táto tematika ma od malička zaujíma a som rád, že môžem rozprávať o tom, čo ma baví a zaujíma. OK, a hlavne si treba uvedomiť, že ja tu nikoho nepresviečam o tomu, čo ja verím, čo viem, že je pravda. Každý si vytvorte svoj názor, či veríte v mimozemskú civilizáciu a rôzne typy mimozemšťanov, či veríte v Boha alebo bohov, alebo neveríte v nič. Či veríte, že keď odídeme z tohto sveta, existujeme naďalej v inej forme, alebo je čierno, koniec, blackout, nič. Takže ešte raz hovorím ja, o čom som presvedčený, že existuje, nikoho nepresvedčam a nikdy ani nebudem. Vytvorte si vlastný názor a samozrejme nepočúvajte ani mňa, ani žiadnych influencerov. Vytvorte si ešte raz vlastný názor, čomu vy veríte a to je vaša pravda. Takže ešte raz ďakujem vám za pozornosť. Keď sa vám videjko páčilo, dajte mi like, komentár, odber. Samozrejme aj tým druhým, keď sa vám videjko nepáčilo, díky, že ste ma sledovali.